Najmodnejšie oblečenie, nové auto, moderný nábytok. To všetko patrí k ľuďom, ktorí sledujú všetky trendy a stále sa snažia byť in. Ako by ste sa však pozerali na človeka v tweedovom obleku, v 50-ročnom aute a s bytom zariadeným ako z predminulého storočia? No už predstavte si, že práve ten môže byť trendy a najmä jeho nábytok je pomaly pokladom. Keď sa po 89. konečne otvorili hranice a my sme mohli privoňať k západnému štýlu bývania, začali sme hromadne vyhadzovať nábytok našich starých mám. Teraz to však asi mnohí ľutujú. Tento nábytok mal svoju hodnotu. Možno napríklad dnes, čo sa kupujú všelijaké drevotriesky, nevydrží to tak dlho. Všetci chceli ísť veľmi moderne a zbaviť sa takého toho prezdobenia. Strohé minimalistické línie lákajú najmä mladých ľudí. Prípadne aj by sa im staré kúsky páčili, no nemajú odvahu ich do svojho bytu umiestniť. Ak ho dobre vpasujete do toho aj moderného interiéru, tak on ho v podstate ešte tak zvýnimočne. Určite, že to, čo je staršie a kvalitne robené, tak mám k tomu väčší vzťah. Skôr masívne, skôr nie moderné. Všeobecne starých vecí, hej, okrem žien. To dýcha takou ľudskosťou. Zohnať sa dnes dá všetko. Okrem európskej klasiky z minulých storočí sa môže vo vašom byte vynímať pokojne aj skrinka s barmi, zrkadlo z Pakistanu či komoda z Číny. Staré kusy často ukrývajú aj tajné zákutia a s takýmto prinízkym kreslom na pohľad nepohodlným by ste sa lúčili len ťažko. To bola stará finta na návštevy. Nízka je preto, aby vlastne ľudia, keď si do nej sadnú, aby sa cítili pohodlne a zároveň aby sa im ťažko vstávalo. To znamená, aby vlastne na tej párty vyžrali čo najdlhšie. Storočný a starší nábytok sa ľudia obávajú kúpiť aj pre jeho domnelú krehkosť a náchylnosť k poškodeniu. No opak je pravdou. Drevo, keďže je staré, tak už nejako nereaguje na také podmienky ako zmena vlhkosti alebo aj zmena teploty. Raz za čas navoskovať a utrieť prach a váš starý nábytok bude naďalej klenotom v domácnosti, ktorý vekom nestráca na hodnote. Ak tá hodnota aj nebude stúpať, tak určite nebude klesať. Mariana Haliaková, Televízia JOJ.